Čaute všetci, vítam vás z dnešného videa a dneska máme tu prehliadku nového domu, dvoch nových domov, takže sa máte na čo tešiť. Poprvé tu máme jedno veľké prázdno. Máme tu cihly, máme tu neviem akú mater, máme tu list, či čo je to, tráva. Ale máme tu také dva divné plošinky. Jedna veľká a jedna malá. Čo v tej veľkej môže byť? Aha, tlačítko. Ja lietam? Ja som boh. Ja lietam. Ale nie, je to prechod, z ktorý môžete ísť do auta. Pozrite, ja si tu napríklad dám, čo ja viem, vozík. A môžem tam ísť, keď chcem. Je tam, more. Tak. A pozrite, môžem tam normálne ísť autom. A potom to normálne zatvoriť. Takže, tak. Ale musíte byť rýchli. Tak. Keď máte dostatočne rýchle auto, už budete možno aj dole. Takže vidíme tu tiež nič. Ale vidíme tu dva miestnosti. Rebrík a dvere. Kam chcete ísť? Ja by som išiel na dvere. Že čo tu máme? Máme tu zelené tlačítko, ktoré nič nerobí. Ale máme tu výťah. To je zaujímavé, takže tam idem. Máme tu červené tlačítko, ale máme tu aj náš byt. Predstavujem vám hackerský dom, kde bývajú agenti Brookhavenu. Tu majú všetko pohostenie v luxusnej chladničke. Majú tu vypínače, zapínače Brookhavenu, lebo oni majú všetko pod palcom. Majú tu jednu posteľ a nejaké hieroglyfy. Neviem, čo to je. A ešte majú tu nejakú ventiláciu, bo tu musí byť určite horúco. A ďalšiu posteľ. Takže hneď dva hackery tu boli. Vieme niečo zaujímavé, čo by nás malo zaujímať. Asi triliarda počítačov, monitorov, notebookov. A možno nejaký z nich je aj dokonca zapnutý. Tu sú nejaké papiere. Vidíte, môžem si to zobrať. Takže oni tu testovali nejaké subjekty. Alebo kúkajte, koľko tu je monitorov. 3 pre každého. Tu takú multifunkčnú neviem čo. A toto by možno chcel každý. Ale mňa najviac zaujíma toto tu. Neviem, čo to je, chlapci, dievčatá. Možno to bola nejaká miestnosť, kde sa dodávali pokusy. Alebo niečo. Neviem. Ale majú tu veľmi luxusnú telku. Na rozdiel, keď sú to hackery. Ale majú tu normálne, že všetky staré programy. Ale podľa mňa za tým niečo je aj ten prezident Brookhavenu. Takže neviem, čo s tým má spoločné. Či s nimi spolupracoval, alebo agentstvo chcelo zničiť Brookhaven a on to musel dať zaraziť, ale neviem. Teraz to si môžeme iba vymyslieť v hlave, že čo sa deje so všetkým tým našim milovaným Brookhavenom. Či sa vymaže nakoniec, či nie. Nevieme, všetko rozhoduje iba Wolfpack, bo on toto urobil. On stvoril túto prekrásny svet, ale neviem. Ale teším sa ešte na jednu miestnosť, ktorú sme ešte vôbec neprieskúmali. Wolfpack to asi nedomyslel a mal to dať iba rebrík po tejto časti, lebo ono to zasahuje. Či? Nie, to sa mi iba zdá. Preboha, čo mi to nejde vyliezť normálne. Ja mám taký debilný skin, alebo čo? Áno, že mám nový skin. Viete čo, ja si to tu radšej zmením. Viete, tu tak normálne, že si zmením toto rebrík a dám si normálne nuba. Mne to dám si normálne, že by už som konečne normálne liezol. Aha, tu je taký unikový východ. Takže keď nechcete, že by tam bol nejaké tlačítko alebo dačo, že by ste, či nechcete toto, viete, tak proste normálne môžete tu ísť po rebríku takto a normálne ísť. Takže podľa mňa toto bol najlepší dom. Dávam mu takých 60. Lebo není to moc dobré, lebo akože veľmi notebookov, monitorov, všetko dobré, luxusná telka, ale neviem, či je tu skryté miesta, lebo nič som zatiaľ nepočul o tom, ale dúfam, že Wolfpack nejaké skryté miesta k tomu pridá a dúfam, že na čom nové v tomto dome bude. Takže presúvame sa na ďalší dom
a to bude multifunkčný, alebo jak to mám nazvať. Takže počkajte, pre mňa to bude asi nejakých 5 minút a pre vás iba sekunda. Dámy a páni, predstavujem vám najväčší freedom v Brookhavenu. Tadám! Toto je najväčší multifunkčný dom v Brookhavenu. V Brookhavenu, kamoši, v Brookhavenu. A ešte sú tu palmy. Ale nie sú tam kokosy. Tak aký to má... Nechápem. Takže kráčam a idem. Toto je multifunkčný dom. A pozrite, aký pekne vymodelovaný. Ale není moc taký dobrý. Ale veľmi sa dá využiť. Pozrite. Ventilácia. Koky. Normálne ju môžeš zastaviť, do nej skočiť, ty koky. 1, 2, 3 počítače a ešte nejaká taká blbosť a toto čo robí? Ono tu ma stiahlo do neba. No. A ešte dobre, chcem to mať vypnuté, bo to je krajšie. A nejaké 5 krabice. Pozrite. 1, 2, 3, 4. Tak 4. A keď nie sú krabice? Vlastne nie. OK, ale toto ma najviac zaujíma. Keď dám hore, tak idem hore. Kamoško, počúvaj ma. Prepáčte, na chvíľočku som dostal záchvat. Toto je moja izba. Toto je moja posteľ. A toto všetko je moje. Mňa tam to dole nezajíma, ale není tu počítač, chlapci a boys, není tu počítač. Ale je tu aspoň záchod. Vidím aspoň na všetkých svojich susedov more. Aj na nejakú základňu. A ja chcem spať. Čo fajne, bo je mi v tom zima. Kámo, je 30 stupne, aj mi zima. Chápete tomu? A to som ešte k tomu polonáhy. No, moc sa mi ten dom nepáči, aby som vám povedal. Akože s dôrazom, že sa mi páči, to znamená, že je pekný, ale toto jediné ma urazilo, že tam není počítač. Dávam tomu 6 z 10. Lebo dám 7, lebo na tie monitory tam, ale to sú na také pracovité. Takže podľa mňa by ste si to tiež museli oskúšať. Koľko vy by ste dali tomuto domu hviezdičiek? Píšte do komentárov a lajkujte. A uhádnite z akej hry a ako sa volá tento padák. Takže toto by bolo pre dnes všetko a sa vám toto video páčilo. Nezabudni dať like a napíš, aké ďalšie video mám natočiť. Tak, zatiaľ čau!